Dámy a páni, ako vidíte, sme tu. Takže ste chceli očividne druhý diel, akože nás to fakt, že extrémne bavilo doským. Za mnou sú teda ďalšie produkty. Ideme skúsiť uhadnúť všetky, keďže v minulom videu... Čo to tam bolo? Ja si to fakt nepamätal. Čo tu máme, pán kameraman? A few moments later. Ja som mal veľmi dobrý, ale... Áno, veľmi dobre fejkových. To ja som brojek bázen. Ty už si zobral hneď druhý. Idem bez zapitia tentokrát. Čo ti mece? Kámo, to je ale nehoda. Ja viem. OK, hovorím, že naľavo je real, napravo fake. A ja sa tak myslím. Yes. Vamos. Ale kámo, tie boli fakt, že dobré. A že tam necítiš tú bylinu až tak? Necítiš to tam vôbec, no? Medvíci vôbec nesklamali, palec hore. Presuneme sa opäť k slaným. To sú, čo sú to? Aha, to sú tie tucky. OK. Tucky. Ohe. OK. Osky, keď toto video bude pozerať naša osobná trénerka. Nemôžem to také nedostať. Neexistuje. No počkaj. Čo? It was at this moment that he knew. He fucked up. Za mňa je to... Za mňa je to úplne jednoznačné. Kámo, ja neviem. Počkaj. Ja neviem už. Nechaj si masku, ja ukážem gestami, čo si myslím, že čo je real, čo je fake. Keď dám palec hore, tak to je real, keď dám palec dole, tak je to fake. Tak ja ukazujem. Naľavo bol fake, napravo real. Môžeme? Opačne. Vamos. Mne ani jedno z toho úplne nechutilo. Toto bolo fakt, že výborné. Toto nemalo reálne žiadnu príchuť. Teda ani že chuť. Takže malo. To bola umelina. To nič nemalo. Neviem, aké ty tam máš oné. Before tasty, čo si oné, sa ti tam kombinovalo, ale... Viete čo, ja ostanem asi radšej pri reále, poďme ďalej. Hej, mal by si. To je jediné, čo mu ide. Na zdravie. Na zdravíčko. Toto máme Mirindu? Pán kameraman. Pán kameraman, toto je odvetvie Fanta alebo Mirinda? Bytový Mirinda. Bytový Mirinda. Lebo ja viem, že toto Mirinda určite nie. A ja viem, že toto Mirinda určite není. Ďakujem. Na zdravíčko. Opla, to som kolo trafil. Prepáč, pán kameraman. Na zdravie, dáme pani. Čakal som, že hneď mi to dopen, že to je Mirinda. Aj ja, ale nedoplo. Ale otázka je, že kedy som mal naposledy Mirindu. Možno tak z automatu ja tú modrú Mirindu, ale príhodu, keď nebudem rozprávať. To si mal rád tú modrú, to si pamätám. Ja nebudem rozprávať tú príhodu. S modrou Mirindou? Hej. Čo sa stalo? Sme na kamere, nemôžem to hovoriť. No tak ja poviem na základe toho, čo som ochoštoval ako prvé. Neexistuje, aby to malo niečo spoločné s originalitou. Musíte počkať, ešte je tu bonus. Bonus? Nejaký happy end, alebo? No a ty, jak to vonia, kam? Mece ti. Čo ty, jak môže tak voniať? To je úplná exotika. Azí. Ale strašne dobrá chuť, kámo. No ja, fakt to je dobré. Strašne dobré. Wow. Ak sa čudujete, dáme páni, tak my vieme, že aký sme tu mali asi tieto nápoje, a vieme, že sme brali ten exotik, ale z chuti sme uhadli, čo to je exotik. Takže... No akože hej, to poznáš podľa chuti. Ja typujem, že... Ale to druhé, čo sme pili, to bola Mirinda, podľa mňa, a to prvé bol nejaký fake. Ja typujem, že prvé a tretie, čo sme mali, že bol fake, No však áno. a to druhé bola originál Mirinda. Je to tak. Jasné. Vamos! To prvé okolo Mirindy ani nechodilo, to prosím asi v živote asi nekupujte to orange, či čo to tam bolo. To druhé ale tiež, kámo. To druhé nemalo. Keby sme reálne predtým nemali niečo tak zlé, tak by som nevedel, že to je Mirinda kurus. Poďme ďalej. Poďme ďalej. Co to je? Ja počkaj, to bude niečo horálka milá, alebo také byčoviny. Tú vodu si dávame na zneutralizovanie chuti, keby ste sa pýtali, prečo furt pijeme. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Toto on nás porobil podľa mňa. On nás porobil. Lebo ja som si myslel, že máme horálky. On nás porobil. Že si nás porobil? Povedz, že si nás porobil. No akože náskôr som bol, že úplne, že čo?
Mne neprišlo ani jedno rýlan skôr. Až teraz na konci, myslím, že troška som tam tú chuť rozlíčil. Ja som bol stále v tom, že máme horálku. Ale ja som v tom, že máme horálky. Ja už mám potom inde chuť. Tak ty, on už je to mimo, dáme pani. Takže ja ukazujem takto. Tomto neviem, ja sa zdržím. No musíš to... Ja som porobený. Nie, musíš typnúť. Toto, čo som mal, tak to musel byť fake. Takže som to uhadol? To je blamáš, dámy a páni. Moje chuťové bunky prestali existovať, prosím vás. Ja ostanem pri tých športových videách. Ja. Necháme Oskiho ochutnávať. Ja budem ochutnávať. Čo to je? Aha, to je čokoládka. Ja sa ináč priznám, ja vôbec neviem čokoládu. Vypadlo mi kúsok z papule. Ideme sa. OK. Tak to vieš krásne za mňa rozoznať, čo je práve a čo není. Je tam vidieť tá poctivá robota. Takže ja ukazujem takto. Fívko, čo hovoríš ty? Ty stále sa nevieš rozhodnúť? Tik, tak, tik, tak. Dáme páni, na budúce tu bude niekto iný na mňa. To, fakt? Až takto? Ja reálne neviem. Takže finálny verdikt je? Toto bol real a na tvojom bol fake. Ja som tiež tak ukázal. Yes. Vamos. Akože, musel sa dať ešte jedno, aby som sa až OK, presvedčil, ja ale... som v pohode. Ale hej, akože ale nebolo to ani toto zle podľa mňa. Také hlbienko som tam našiel. Dáme pani posledné 3 veci a každá sa ráta za 6. Takže... Počkaj, čo? Takže Tak, ale editor to to dobre nemyslel. počuje, ja prehrávam teraz o 4 karty. Teraz ho pekne vypípaj, editor. Žiaľ. To takéto pravidlá neexistuje. Tak toto už bolo fajne roztopené z toho krbu. Toto je strašne vyrovnané. Toto je extrémne vyrovnané. Tebe meca. Ja čo si myslím? Dobre. Ja hovorím, že napravo real, naľavo fake. 3, 2, 1. Dobre som to ukázal aj ja, že? Ale ako chuťovo, čisto keby to ideme na chuť, tak to vôbec nebolo zle tá Vilma. Dobre, posledné sú za 6. Aj tieto už boli, nie? Stále prehrám o 4, takže tieto posledné sú za 6. Uf. Ja ukážem už takto. Nebudem to meniť. Čisto podľa chuti, OK? Bolo toto podľa mňa lepšie. Ktoré? Toto ja to nevidím. Myslím si, že Slovakia chips sú naľavo. Reálne, kámo. Akože toto bolo podľa mňa oveľa lepšie chuťovo. Toto mi chutilo viac. Chuťovo, akože za mňa to prišlo na 99% rovnaké. No, a Slovakia chips sú pritom strašne drahé. Hej. Takže si zoberte, že za málo peniaz veľa muziky. Tak, dáme pani. Keďže je to posledné, tak je to za 10. Tak Borec si to zmenil zo 6 na 10. No, je to nefér. Musíš si zvyknúť. OK. Ne, že už sú strašne prepitý. Aj všetko. Jaj? Oh. Nevieš, že? Ja som myslel, že to bude jednoduché, ale úplne. Že? Ty vieš? Neviem. On nás porobil zase. Môžem ešte zobrať ten prvý? Prvé a dajte palec hore alebo dole. Prvé bola freewayková. Ty si dal čo? Ja som dal hore. A ja? Si robíš srandu. Prvé bola To freewayková. si robíš srandu. Reálne sme sa, keď bola vypnutá kamera, bavili, že však toto bude asi najjednoduchšie z toho. Je, že by úplne jasné, že čo. Tak No toto ma odrovnal vlastne To najviac. bola najväčšia halus dnešného večera, podľa mňa. No tak, dáme pani. Krásne zakončenie tohto videa. Osky teda s prehľadom vyhral. Ďakujem. My ideme otestovať ešte nášho kamaráta, Presne tak. že či to zvládne. My sa ideme venovať ešte ďalším projektom. Všetko sa dozviete včas. Presne tak. Určite dajte odber, zvonček, aby vám neušli ďalšie videá a
Dámy a páni, Čaute. tešilo nás, majte sa.